Dnes si ukážeme, ako počítať odmocniny bez kalkulačky. Možno, že ti to pomôže, ak zabudneš kalkulačku pri písomke, alebo len tak pre zaujímavosť. Takže, odmocnina z 27. 27 si rozložím na súčet dvoch čísel takých, čo jedno z nich už viem v hlave vypočítať, koľko je odmocnina. Čiže 27 si rozložím na odmocninu 25 plus 2. Lebo odmocninu z 25 to viem, odmocnina z 25 je 5. A ďalej k tomu pripočítam ten zvyšok 2 lomka a tu bude 2 krát a tá 5, ktorá mi vznikla pri odmocnine 25. Čiže celkový výsledok bude 5 plus, v čítateli je 2 a 2 krát 5 je 10. Čiže 5 plus 2 desatiny. Čiže to bude 5 plus, keď si to napíšem v desatinných číslach, tak to bude takto. A to je 5,2 desatiny. Ak by som si to chcel overiť na kalkulačke, ono to nebude presný výsledok, ono to je približne. Čiže odmocnina z 27 a z toho odmocnina je 5,19 stotín, pro zaokrúhlenie 20 stotín. Čiže je to celkom presné. Ideme na odmocninu zo 17. Čiže ja viem vypočítať odmocninu zo 16, čo je 4. Čiže rozložím si 17 na 16 plus 1. Odmocnina zo 16 je 4 plus, dávam ten zvyšok teraz do čítateľa a do menovateľa dám 2 krát a tú štvorku tu dám. 2 krát 4, čo je 8. Čiže bude 4 plus 1 osmina. 1 osmina, ja si to tu vedľa vypočítam, 1 deleno 8 bude, jednotka v osmičke sa nachádza 0 krát, zvyšok 1, dopíšem 0, dám desatinu čiarku, 10 deleno 8 je 1, zvyšok 2, dopíšem 0, čiže bude 2, zvyšok 4, a môžem ešte 0 dopísať, lebo už vidím, že 40 deleno 8 je 5 a zvyšok bude 0. Čiže celkový výsledok bude, dám si trošku hrubšie, 4,125 tisícin. Odmocnina zo 17, tak to skúsime overiť. Tak, 17 a z toho odmocnina 4,123. Čiže ďaleko neutekáme od presného výsledku. Dobre, dáme si ešte nejaké príkladíky k tomu. Tak, odmocnina z 38. Takže viem to rozložiť 38 na 36 plus 2. Odmocnina z 36. 6 a teraz ide plus. Tá dvojka je v čítateli a dole bude 2 krát tá 6. Čiže bude 6 plus, dvojky si viem škrtnúť, čiže bude 1 šestina. A 1 šestina, 1 deleno 6, 0, zvyšok 1, 0 dopíšem, 6 v desiatke sa nachádza raz, zvyšok 4, dopíšem 0, 6 v 40 sa nachádza 6 krát, zvyšok 4, čiže bude to perióda. A tak, čiže výsledok bude 6,16 približne. Odmocnina z 38. Tak, overíme to. 38, z toho odmocnina 6,16. Ďalej už vlastne sú ďalšie čísla, ale na stotiny nám to sedí pekne. Tak, dáme si odmocnina z 57. Tak poznám odmocninu zo 49. Takže 49 plus zvyšok je tam do 57 je 8. Odmocnina zo 49 je 7 a plus osmička bude v čítateli a dole v menovateľi bude 2 krát tá sedmička. Čiže bude 7 plus osmička s dvojkou viem krátiť, čiže to bude 1, to bude 4, 4 sedminy.
a dáme si 4 deleno 7. Takže 7 v štvorke sa nachádza 0 krát, zvyšok 4, 40. Tam bude 5 krát, zvyšok 5 krát 7 je 35, do 40 je 5. V 50 je 7 krát, zvyšok 1 a tak ďalej by sme išli. Stačí nám na 2 desatiny miesta. Takže výsledok by bol 7,57. Skúsime overiť. Odmocnina z 57. Čiže 57 z toho odmocnina 7,55 približne. Čiže máme 57. Nám to sedí na desatiny, stotiny sa trošku líšia, ale je to maličký rozdiel. Tak, dáme si ešte niečo. Odmocnina z 40. Čiže poznám odmocninu z 36. A plus do 40 mi chýba 4. Takže odmocnina z 36 je 6 plus v čítateli bude 4, táto 4 a v menovateľi bude 2 krát tá 6. Čiže to bude 6 plus 2 so 4 sa kráti, to bude 1, to bude 2, 2 šestiny a ešte sa to dá krátiť, čiže to bude 2 so 6, to bude 1, to bude 3, čiže to bude 1 tretina, čiže 6,3 periodických odmocnina zo 40. Overíme. 40 odmocnina 6,32. Čiže celkom pekne to sedí. Dáme si ešte odmocninu z 33. Takže odmocnina poznám 25. Takže 25 a do 33 je 8. Odmocnina z 25 je 5 plus, a teraz tá osmička bude v čítateli a dole bude 2 krát tá 5. Takže bude 5 plus osmička s dvojkou, takže to bude jednotka, to bude 4, čiže 4 pätiny. 4 deleno 5 je vlastne 0,8, čiže 5,8 desatín približne. Skúsme ešte raz overiť. 33 odmocnina 5,74. Takže celkom slušne. Tak, skúste si nejaké príklady. Neviem, odmocnina z 19. Koľko vám vyjde?